Vražda v jadrovej elektrárni. Mala Cameron dôvod byť pri tom bazéne? O žiadnom neviem. Niektorí inšpektori sa po vás vozia, aby vyzerali dobre. Cameron nie. Odhalí hrozbu. Jej prvé vyšetrovanie sa týkalo Fletchera. Jeden z 10 najhľadanejších. Pre celý New York. Chcel sa pomstiť za prepustenie, tak zradil krajinu a všetkých vystavil v nebezpečiu. Na útok bude potrebovať pomoc. FBI. V piatok o 20:10 na Wow.